O osude Československa rozhodli ho spojenci Francúzsko a Veľká Británia 30. septembra 1938 v Mníchove, kde vydali štát Čechov a Slovákov Hitlerovi v podstate s vedomím Edvarda Beneša, ktorý so svojou ponukou Mníchova poslal do Paríža ministra Nečasa v polovici septembra a potom svoj plán zmenil na aeroplán a utekol do Londýna. Slováci 6. októbra 1938 vyhlásili autonómiu v rámci Československa. V noci z 9. na 10. marca 1939 však odvolal prezident Hácha Jozefa Tisa z funkcie predsedu autonómnej vlády, vyhlásil stanné právo a autonómne Slovensko obsadili českí vojaci. Homolov puč. Predsedom autonómnej vlády sa v nedeľu 12. marca Karol Sidor a keďže ten odmietol Nemecku požiadavku na okamžité vyhlásenie slovenskej štátnej samostatnosti, dobehli nemeckí vyjednávači ešte v ten deň do Bánoviec nad Bebravou, kam sa vrátil na svoju faru Tiso s pozvaním do Berlína. V pondelok ráno zvolal Jozef Tiso predsedníctvo linkovej strany, snemu a autonómnej vlády a na porade prijal rozhodnutie ísť do Berlína, keďže Slovensko musí poznať zámery Hitlera s konštatovaním, že on nemá žiadne rodinné záväzky a teda okrem seba nikoho neohrozí. Tam z úst Hitlera počul, že buď Slovensko vyhlási štátnu samostatnosť, alebo ho Nemci ponechajú svojmu osudu. Vtedy nemecký minister zahraničných vecí priniesol aktuálny telegram z Budapešti, že Maďarsko sústreďuje na slovenských hraniciach svoje vojska. Tiso odmietol vyhlásiť slovenský štát priamo z Berlína, hoci na ňo tlačili až do 2. hodiny rannej 14. marca. A tak dostal ultimátum, že slovenský snem musí vyhlásiť samostatnosť do 12.00 14. marca, ináč bude rozdelené medzi Nemecko, Maďarsko a Poľsko. Telefonicky sa spojil s prezidentom Háchom a ten na ďalší deň zvolal slovenský snem. Slovenskí poslanci rozhodli povstaním 14. marca 1939 o 12.07 o vyhlásení samostatného slovenského štátu, aj keď na nátlak najdemokratickejším spôsobom. V zmysle nariadenia SNR z roku 1945 bol po vojne Tiso uznaný za vinného a 15. apríla 1947 Národný súd ho odsúdil na trest smrti povrazom. Popravený bol 18. apríla 1947. 14. marca 1939 bol pozvaný do Berlína aj prezident Hácha. Ten tam neodolal nátlaku a súhlasil so vznikom protektorátu Čechy a Morava. Údajne požiadal o nemeckú ochranu českého národa bez akéhokoľvek poverenia príslušným českým orgánom. Už na druhý deň prišiel na Pražský hrad Hitler a jeho fotografia z hradu sa stala podkladom pre českú poštovú známku. Existuje filmový dokument o tom, ako 3. júla 1942 na Václavskom námestí prisáha 200 000 Čechov vernosť Tretej ríši za prítomnosti štátneho prezidenta Emila Háchu. Naše český národ stojí pevně za svou vládou, řekl ministr Moravec, je toto shromáždění 200 000 lidí. Státní prezident a vláda stojí zde bezprostředně před českým lidem, který je srdečně přijal. Hleďte zvýšenou výkonností pomoci naší velkoněmecké říši v jejím velkém boji za Němce, za Čechy a za ostatní Evropu. Maja 1945 Háchu zatkli na Lánskom zámku
a dopravili do väzenskej nemocnice na Pankráci, kde 27. júna 1945 zomrel. V Česku vydali doktorovi Emilovi Háchovi poštovú známku 30. novembra 2018. Vydá aj Slovenská pošta známku doktorovi Jozefovi Tisovi?